Do zápasu proti Popradu nastupovali zverenci Pavla Šuhaja s veľkým odhodlaním bojovať o víťazstvo a svojim fanúšikom predviedli v prvom polčase úžasné futbalové predstavenie. Samotný tréner toto dejstvo zhodnotil slovami, že išlo o moderný futbal s hrou na rýchle brejky a s kolmými akciami smerom dopredu. V prvom polčase ten súper nám nestíhal, kombinačne nevedel reagovať. Proste naše krídelné akcie mali krásnu fazónu a proste tie góly, ktoré sme strelili, boli nádherné a boli vypracované po krásnych krídelných akciách. Skore otvoril prvým gólom Lanko, Poprad však nenechával nič na náhodu a v 22. minúte vyrovnal Hurný. Súper sa z remízy netešil dlho, keďže Marko Repaň už o 3 minúty zvýšil z pokutového kopu na 2-1. Strelcovi prvého gólu Marekovi Lanko sa 5 minút pred ukončením polčasu podarilo nadeliť do brany súpera ďalší gól. Avšak posledná minúta prvého dejstva patrila súperovi, v ktorej opäť Hurný náskok domácich znížil. Najviac ma mrzí situácia zo 45. minúty, kedy sme dostali kontaktný gól na 3-2 do šatne. Na keby sa nehrá, ale určite s každým súperom to zamáva, keď strelí kontaktný gól a ide do druhého polčasu s tým, že už je tam rozdiel iba jeden gól. A samozrejme sú to druholigisti, takže o to viac ich to namotivovalo. V druhom polčase nastupoval do hry aktívnejšie súper, ktorý na ihrisku zmenil svoje rozostavenie. Chceli sme hrať v strednej zóne v bloku, chceli sme dostávať súpera niekde do stredovej zóny a tam získavať lopty. Hráči troška neviem z jakého úmyslu sa dostali do hlbokého bloku až skoro do našej 16-ky, z čoho pramenilo taký očividný tlak súpera, že prakticky že mal prihrávky a dostával sa aj do šancí. Taktika Popradu sa ukázala ako úspešná, keďže Hurný z pokutového kopu vyrovnal na 3-3. O chvíľu ho nasledoval Jurčišin a tak sa hostia po prvýkrát v zápase dostali do vedenia. Super zvyšil na 4-3 po nedorozumení našeho krajného obrancu a hlavne brankára, lebo tu bola strela z veľkého uhla na zadnú tyč, ktorú mal jednoznačne chytať. Ale vidíte, aj tí hráči, ktorí naskočili, striedajúci, zmobilizovali sme sily a išli sme za tým vyrovnajúcim gólom a chceli sme vytvoriť pre tých fanúšikov ešte ten zážitok, aby ešte neišli domov a ešte si vyčkali na tie penalty. Priam neuveriteľný okamih prišiel v 90. minúte zápasu. Krásna akcia v 90. minúte. Geniálny center Paťa Palenčara, výborné uzavretie zadnej tyče Kuba Buča, vyrovnajúci gól, euforia, ktorá nás potom pri penaltách sladila. Penalty už sú len lotéria, proste tam to je o šťastí. Samozrejme, je to o psychike hráčov. Každý je rozdiel kopať penaltu na tréningu a je rozdiel kopať penaltu v takomto zápase. Niektorí to zažili prvýkrát v živote, že veď sú to mladí chalani. Mali sme matchball, mali sme za piatú penaltu, ak by Dano Cvik premenil, tak sme postupujúci, ale na keby sa nehrá. Ja ich za to nehaním, že nedali pokutové kopy. Ja si vážim to, že ako odmakali ten zápas, ako prilákali, verím, že na ďalší zápas divákov a urobili zážitok, hovorím všetkým fanúšikom, ktorí boli na štadióne. Emeška Fomad Martin sa momentálne pripravuje na ďalší treťoligový zápas, ktorý odohrá už túto nedeľu vo Zvolene. Máme káder 18+2, samozrejme mrzia nás zranenia Maťa Mlynára a Mira Barčíka, ktorými zatiaľ nemôžeme počítať. Verím, že nejaký bodík prinesieme z tohto zápasu a chceme stále byť v hornej časti tabuľky, v tej prvej peťke, lebo určite si to našimi výkonmi tam zaslúžime.